najjednoduchší a najrýchlejší spôsob, ako spojiť dva vlasce. Samozrejme, natrvalo. Tento úzol používam od malička. Dáš si dva vlasce, dáš si ich proti sebe, jeden kmeňový, jeden šukáč. Keď si ich spojíš, urobíš slučku, teda očko. Vznikne ti niečo takéto. A teraz tento koniec ideme obtáčať okolo. Nasliniť a jemne pritiahneme, nie však na fest. Ulož si video, ak by si ho potreboval a hneď našiel. To isté spravíme s druhým vlascom, teda so šukáčom. Očko. Pritiahneme. Nepriťahujeme ho úplne na fest, len ho dotiahneme, nech sa pritiahne. Teraz máme tieto dva uzly a pritiahneme k sebe. Hotovo. Niekedy sa podarí krajší úzol, niekedy horší. A úzol je hotový.